Kde bolo, tam bolo, bolo raz. Na pláni nádherne kvitli kvietky. Boli krásne, úplne všetky. Hýrili rôznymi farbami. Z nebeskej palety možností tie zrkadliť chceli v plnosti. Tak je to vždy Božej milosti. Je kôž hojnosti do stvorenia vnorený. Rok čo rok, koncom mája, z posvetného hája prúdom živý, novený. To my sme tie kvietky, deti stvorenia, a v záchvevoch prúdenia načierať máme. Čisto a tvorivo, vrúcne a žiarivo, vďačne a pravdivo. Ako ten z ruže kvet, od lásky k nám a od nás k láske späť. Len radostne svieť, veď len tak všetko k šťastiu bude spieť.